si, že prvý riaditeľ doktor Ján Marták, manžel spisovateľky Márie Rádusovej Martákovej, vyriekol závažné a rozhodné slovo. Budeme v Martine stavať profesionálnu scénu. Nastal ruch a haravara. Už sme divadlu začali vymýšľať aj meno. Vymýšľalo sa, formulovalo a hľadalo priliehavé pomenovanie. Náraz pani Marienka Rádusová Martáková vyriekla: Slovenské komorné divadlo. A tak naše divadlo dostalo svoj názov. Slovenské komorné divadlo. Zišli sme sa dať rámec hospodársky na zaistenie veľmi vážnemu kultúrnemu podujatiu. Slovenskému komornému divadlu v Turčianskom Svetom Martine, ktoré od januára malo už možnosť ukázať svoju umeleckú a národnú životaschopnosť. Otvorením divadla hodili sme kameň na hladinu. Kruhy sa už nezadržiteľne šíria, zachytávajú a budú zachytávať stále väčšiu plochu. Ale neprišli sme rečniť. Reč naša bude reč javisková, prejav umelecký a to je istotne reč najúčinnejšia. Telegram! Deň podania 31. marca 1944. Verím, že na kameni, ktorý dnes staviate v srdci Slovenska, vyrastie chrám pre kult večnej a čistej krásy národa. Borodáč. Unsere beiden Schatten sahen wir einander, dass wir lieb uns hatten, das Blauen gleich daran. Und alle Leute sollen es sehen, wenn wir bei der Laterne stehen, wie ein Leben. Na základe paragrafu 3 povoľujem družstvu Slovenského komorného divadla v Turčianskom Svetom Martine používať miestnosti na prevádzanie stálych divadelných predstavení za predpokladu, že pre spomenuté divadlo bude vydaná riadna koncesia a že budú splnené následovné podmienky. Poprvé, všetky divadelné predstavenia musia byť s udaním názvu divadelného kusu vždy 48 hodinami vopred tunajšiemu úradu oznámené. Po druhé, na večerné predstavenie majú prístup len osoby dovršivšie 16. rok veku. Po tretie, najvyšší počet miest na sedenie v prízemí je 336, na starte 130, na balkóne 56. Miesta na starte na balkóne a galériách nepovolujem. Pristavovať sedadlá pri všetkých východoch tiež nepovolujem. Po štvrté, po celú dobu divadelného predstavenia musí na chodbách a v hľadisku horieť. Čo? Núdzové svetlo. Po piate, pec, ktorá vyhrieva javisko, musí byť opatrená podložným plechom. Po šieste, na všetkých divadelných predstaveniach musia byť zaistené dve stále miesta pre policajného úradníka. Na stráž! Okresný náčelník vlastnou rukou. Turčiansky Svätý Martin 11. apríla 1944.